Ahojte, nielenže máme najväčší výber autokaravanov na Slovensku, ale sme aj najväčším predajcom karavanov značky Karado. Ponúkame všetky typy autokaravanov: dodávkové, polointegrované, alkovňové a integrované. Dnes si ukážeme tento integrovaný karavan, ktorý prešiel vonkajším faceliftom Karado i447. Je tu naozaj veľká garáž s veľmi vysokou nosnosťou. Je postavený na základe Fiat Ducato s motorom 2.2 Multijet a 9-stupňovou automatickou prevodovkou. Nachádza sa tu predná posteľ, obývacia časť, kuchynka, mraznička s chladničkou. Zadná letisková posteľ. A samostatný sprchový kút, toaleta s umývadlom. Karavan je pre 5 osôb na spanie a aj na cestu. Ak by vám komfort nebol dostatočný, vieme vám namontovať vzduchové prúženie od značky Goldschmidt. A ak by ani to nestačilo, tak sme jediný výhradný predajca zosílených špeciálnych tlmičov Marquardt. Tieto tlmiče zabezpečia maximálny jazdný komfort a výrazne zlepšia jazdné vlastnosti karavanu. Znižuje nepríjemné nakláňanie do zákrut a tým sa jazda stáva oveľa bezpečnejšia a plynulejšia. A pri maximálnom zaťažení náprav výrazne pomáha absorbovať nerovnosti z ciest a tým šetrí nápravy a celú nadstavbu. Vďaka tomu predĺžuje životnosť komponentov a zdokonaluje zážitok z jazdy na vašom karavane.